Ja som divadelný a televízny režisér a myslím si, že je to nezmyselné povolanie v krajine, kde vládne hnedá farba, kde sa rozhoduje o tom, čo môže byť a čo nemôže byť. Preto si tak hovorím, že to najhoršie, čo ľudia môžu urobiť a tie najstrašnejšie veci sa stali, nie preto, že niekto niečo urobil, ale preto, že niekto niečo neurobil. Takže preto, aby sme niečo urobili, tak poďme 25. o 15. hodine na SMP, na pochod proti fašizmu a povedzme tam to, že v tejto krajine žijú aj slušní ľudia, že to nepatrí len hulvatom a grobianom a násilníkom, že už si neprajeme, aby sa rozbijali tráte cyklistom, aby sme si robili hanbu v Európe. Buďme jednoducho raz tam, kde máme byť, to znamená, že v uliciach svojho mesta a ukážeme, že tí slušní sú vo veľkom počte, že nás je väčšina. Stand up, stand up, stand up, feeling from inside, stand up, stand up, stand up, yeah, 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 yeah. Stand up, stand up, stand up.